3 minúty. Otvor ten prekliatý trezor! Po nevydarenej lúpeži. Všetci okamžite k zemi! Jasné, všetci k zemi! Potrebujú doktora. Budeš v poriadku, neboj sa, budeš v poriadku! Teraz sa identifikujte a môžeme začať. Ale tajná nemocnica. Myslela som si, že toto miesto je len mýtus. Má svoje pravidlá. Navštevné hodiny tu nemáme. A tie musia ísť bokom. Toto bude problém. Tadiaľ by som určite nešla. Hotel Artemis. V nedeľu o 20:45 na Pluske.